Dobrý deň prajem. Chcel by som sa krátko vyjadriť posledným udalostiam. Dovolte pár poznámok. Hneď na úvod som z toho sklamaný, že v novinách sa s odvolaním na dva nezávislé zdroje v tak citlivej dobe môže zverejniť prakticky úplne všetko. Novinári už hádam uveria úplne všetkému a komukoľvek, čokoľvek, čo sa uveria všetkému, čo sa tvári aspoň trochu tajomne alebo spiklenecky. Pani premiérka sa ma včera pýtala na tzv. Akciu Dáma a pýtala sa ma na to, že či bola odpočúvaná a pýtala sa ma na to preto, lebo sa jej na to pýtali novinári. Samozrejme, že aj ja, aj riaditeľ vojenského obranného spravodajstva sme ubezpečili, že odpočúvaná nebola. Ja osobne si neviem predstaviť toho sudcu, ktorý by vydal príkaz na to, aby niekto robil odposluch predsedničky vlády Slovenskej republiky. Neviem si to predstaviť nie len vo vojenskom obrannom spravodajstve, ale neviem si predstaviť, že by nejaký sudca toto podpísal na žiadosti z ľubovoľnej tajnej služby. Samozrejme, v prípade, ak bol nasadený odposluch na nejakého človeka, ktorý bol povolený sudcom a bol podozrivý z poškodzovania vojensko-hospodárskych záujmov štátu, a tento človek si s pani premiérkou telefonoval, tak takáto situácia mohla nastať. Ale ak takáto situácia nastala, tak toto je problém pani premiérky. To nie je problém môj, ani nikoho iného. A treba sa spýtať jej, prečo v jej blízkom okolí sa pohybujú takíto ľudia. Po svojom nástupe do funkcie som v záujme očistenia rezortu a zastavenia jeho rozkrádania vojenskému obrannému spravodajstvu rozviazal ruky. Okrem samotnej obrany štátu je totiž aj v jeho kompetencii boj proti korupcii v súvislosti s obranou štátu. V minulosti ministri úkolovali vojenské obranné spravodajstvo. Dávali príkazy, čo treba robiť, akým spôsobom treba robiť. Toto som ja nikdy nerobil. Môj jediný príkaz bol, aby boli použité vždy len legálne prostriedky na odhaľovanie nekalých praktík a aby boli preverené všetky relevantné podnety. Aké prostriedky použiť, som nechal samozrejme na nich. Oni sú odborníci, ktorí presne vedia, čo majú robiť. Napriek tomu, že mali plne rozviazané ruky, my sme realizovali za presne taký istý čas zhruba polovicu odposluchov oproti môjmu predchodcovi, ministrovi Jaroslavovi Baškovi. Opakujem, počas rovnakého časového obdobia za ministrovania Jaroslava Bašku bolo realizovaný takmer dvojnásobný počet odposluchov. Čo je však dôležitejšie ako počet odposluchov, aspoň pre mňa, sú výsledky. Na základe zistených informácií sme mohli podať 14 trestných oznámení. A traja podnikatelia boli už aj odsúdení. Iba včera, aké symbolické, bol aj vďaka vojenskému obrannému spravodajstvu jeden z nich odsúdený za úplatky v hodnote 42 000 eur. Aj ďalšie trestné oznámenia vychádzali z informácií od vojenského obranného spravodajstva. Moja otázka znie, keď pán Baška
využíval alebo využil za porovnateľné alebo rovnaké obdobie takmer dvojnásobok od posluchov, koľko on podal trestných oznámení na základe zistených informácií a koľké z nich sa dotiahli do konca. Mrzí ma, že pani premiérka nemala rovnaký meter. Mňa odvolala nielen ako ministra obrany, ale aj ako podpredsedu strany. A tej strany, ktorá za ňou vždy pevne stála a ktorá ju podporovala. Pre príklad ministra financií Ivana Mikloša ponechala vo funkcii napriek evidentným podozreniam z netransparentnosti a klientelizmu pri zákazke na prenájom priestorov pre daňové riaditeľstvo v Košiciach. Mne nedala možnosť ani sa obhájiť. Opakujem, že v našom prípade nebolo dokázané žiadne porušenie zákona. Nedostali sme šancu to dokázať. Pokiaľ viem, tak v našej krajine existuje prezumpcia neviny. Aj keby sme pripustili, že pri politikoch stačí iba podozrenie, tak ja som presvedčený, že v môjom prípade je jasné, že my sme zákon dodržali. Iba krátko sa vrátim k včerajším udalostiam. Ráno som bol aj s pani premiérkou na výbore pre koordináciu spravodajských služieb. Pani premiérka prišla na tento výbor s návrhom, aby som odvolal riaditeľa vojenského obranného spravodajstva. Ja som to odmietol a následne sa začala debata, kde sme si vymieniali naše argumenty. Viacerí členovia výboru sa pritom priklonili na našu stranu a podporili riaditeľa vojenského obranného spravodajstva. Počas celého rokovania výboru ani jeden jediný krát nepadla výzva, aby som odstúpil. Alebo že ma odvolá. Ani jeden jediný krát. Výsledok našej debaty bol, že pani premiérka nám oznámila, že si ešte rozmyslí, či odvolá riaditeľa vojenského obranného spravodajstva, alebo nie. Riaditelia obidvoch služieb po skončení tohto výboru pani premiérke povedali počas mojej prítomnosti, že majú informácie o veľmi závažnej korupcii, ktorá smeruje k najvyšším miestam. A o tejto závažnej korupcii si trúfajú povedať iba predsedničke vlády Slovenskej republiky. Hneď sa o to začala živo zaujímať a preto ich následne pozvala na popoludnejšie stretnutie, aby je to vysvetlili, aby ju s týmto prípadom oboznámili. Ja som na tomto stretnutí nebol podstatný, pretože ja ten príbeh poznám. Medzi tým som odišiel na rokovanie do parlamentu, na výbor pre obranu a bezpečnosť, viacerí ste tam boli, a boli sme dohodnutí, že keď ten výbor skončí, ak budú oni ešte sedieť na tom úrade vlády, tak sa prídem a sa k ním pridám. Viacerí ste na tom výbore boli, viete, ako to prebiehalo, viete, že ten výbor sa pomerne dosť dlho pretiahol. Vzhľadom tomu opakujem, že ja som vedel tému toho rozhovoru, vedel, o čom sa má rozprávať a prípad poznám, tak šiel som medzi tým na veľmi dôležitú poradu, veľmi dôležité stretnutie predsedníctva strany. Čo sa stalo? Keď riaditelia oboch služieb prišli za pani premiérkou, táto sa ich na spomínanú korupciu vôbec nespýtala. Hoci pod touto zámienkou ich tam zavolala. Iba im rovno oznámila, že riaditeľa vojenského obranného spravodajstva nechá odvolať a zároveň im oznámila, že dá odvolať aj mňa. Mojim riaditeľom oboch spravodajských služieb oznámila, že dá odvolať aj mňa skorej, ako by to oznámila mňa alebo predsedovi našej strany. Následne pani premiérka išla na briefing a tam oznámila, že podá návrh na moje odvolanie. Moja ďalšia otázka je,
kam sa tak ponáhľala a či sa zľakla informácií o korupcii na najvyšších miestach. Ešte k jednej záležitosti spomenula, že sa mi nemohla dovolať. Len na vysvetlenie po tých posledných udalostiach a po tej naozaj dôležitej porade, ktorú som potreboval absolvovať, potreboval som ju už pre istotu absolvovať tak, že som mal telefón odložený v inej kancelárii. Vrátil som sa do tej druhej kancelárii, kde som si našiel jednu jedinú SMS-ku od jej tajomníka, že premiérka už dlhšiu dobu ma na úrade vlády čaká, na ktorú som SMS-kou oznámil, že mám niečo vážne a že už neprídem. Ak by to mysleli naozaj vážne, že tá moja účasť je taká veľmi dôležitá, tak ľudia majú kontakty na všetkých dôležitých ľudí zo strany, ktorí by sa s nami bez problémov spojili. Ja osobne som žiaden neprijatý hovor od pani premiérky nemal. Ani neprijatý hovor a ani SMS-ku. Takže neviem. Poďalšie. Sama premiérka uviedla, že už včera ráno celú situáciu riešila s prezidentom a dohodli sa na ďalšom postupe. Takže už ráno vedela, že ma odvolá a na výbore mi nič nepovedala, ale namiesto toho si zavolala po obede riaditeľov vojenských spravodajských služieb. Tak sa pýtam, na čo to bolo také divadlo? Čo to bolo za divadlo? Chcem povedať tejto záležitosti ešte jedno. Zrazu všetci hodnotia prácu tajných služieb ako odborníci. Analytici, bežní občania, premiérka, novinári. To mi pripomína, ako keď po prehratom zápase je každý futbalový tréner a presne vie, že čo sa malo urobiť. Môj názor je ten, že pracovníci vojenského obranného spravodajstva, ale aj iných tajných služieb, po dlhoročných skúsenostiach najlepšie vedia, prečo a koho monitorujú. Ani premiérka, ktorá je zodpovedná za Slovenskú informačnú službu, ani ja, ale ani bežný občan nevie tak dobre posúdiť, či to bolo správne, alebo nie. A čo je podstatné, na tento svoj monitoring majú súhlas nezávislého sudcu. Nič viac, nič menej, pokiaľ je to v medziach zákona. Pani premiérka na jednej strane konštatovala, že novinári zverejnením utajovaných dokumentov porušili zákon, ale ich legálne odpočúvanie je podľa nej nepripustné. Doslova povedala, že boli porušené základy právneho štátu, lebo novinári boli odpočúvaní a je jedno, či legálne alebo nelegálne. No práve opak je pravdou, pretože princípy právneho štátu stoja na základe rovnosti pred zákonom. Každého a bez výnimky, či ide o politika, podnikateľa, murára alebo aj novinára. Pre každého a bez výnimky. Ešte ak by sme sa chceli baviť v etickej rovine, kto tým všetkým spomínaným ľuďom najviacej ublížil? Tým ľuďom, ktorí sa vyskytujú v tých prepisoch. Ten, čo legálne zaznamenal ich komunikáciu, alebo ten, kto nezákonne pod akýmkoľvek motívom vyniesol utajované informácie do redakcií, alebo tí, čo tieto citlivé údaje zverejnili. Na záver by som chcel povedať pre mňa veľmi dôležitú a podstatnú vec. Pani premiérka verejne prehlásila, že má informácie, že po Slovensku koluje množstvo spravodajských informácií a utajovaných skutočností
získaných nezákonným spôsobom, ktoré sú vynesené z prostredia tajných služieb. Povedala, že má informáciu o cenníku za poskytnutie týchto informácií. Ak sa nemýlim, povedala 250 eur za spravodajskú informáciu z SIS, 150 eur za spravodajskú informáciu z VOS. A ja sa teraz pýtam, že keď sme právnym štátom a právny štát je postavený na zásade princípu rovnosti pred zákonom a pani premiérka sa niekoľkokrát sama vyjadrila, keď povedala padni komu padni, či únik informácií z SIS takýmto spôsobom nie je totožný s únikom informácií z VOS. Ak si pravdivo odpovieme na túto otázku a chceme dodržať zásady právneho štátu a princípy rovnosti, malo by sa postupovať rovnako v prípade riaditeľa SIS a predsedničky vlády Slovenskej republiky. To znamená, ak chceme dodržiavať rovnaké pravidlá, pán prezident mi mal odobrať poverenie viesť vládu predsedničke vlády Slovenskej republiky a zároveň by mal skončiť aj riaditeľ Slovenskej informačnej služby, ktorý spadá priamo pod predsedu vlády Slovenskej republiky. Ďakujem pekne.